Vitaj v stredoveku. V čase, keď každé jedlo mohlo byť posledné. Keď jediná chyba v uskladnení mohla znamenať hladomor. A keď sa umenie uchovať jedlo stalo doslova otázkou života a smrti. Ale uchovávanie jedla v stredoveku nevyzeralo tak, ako si možno myslíš. Neboli to len sudy plné kapusty či sušené bylinky visiace nad pecou. Bola to alchýmia prežitia, v ktorej sa mäso varilo vo vlastnom tuku tak dlho, až sa z neho stala vlastná konzerva. Ovocie, sladké, krehké, sa topilo v mede ako telo vo vosku, len aby prežilo dlhú, temnú zimu. A syr? Ten sa nenechával zomrieť, ale naopak nechal sa žiť ďalej, až kým sa z neho nestal trvanlivý blok fermentovaného jedla. A veru, ak máš rád stredovek, šupni odber, nech ti žiadne nové video neujde. Každá technika, ktorú dnes považujeme za zvláštnu, bola kedysi geniálnym riešením. Ľudia vtedy nepoznali chémiu, ale vedeli, že tam, kde je vlhko, tam prichádza smrť. Vedeli, že soľ vysušuje, že dym odpudzuje hmyz, že med zabíja baktérie a že ak niečo zamrazíš alebo udržíš v tme a chlade, vydrží to oveľa dlhšie. A tak vynašli mäso sušené na vetre a slnku, od tenkých pásov hovedziny až po celé ryby, ktoré viseli na lanách v škandinávskom mraze. Objavili konfit, kačacie alebo husacie mäso, ktoré sa pomaly varilo vo vlastnom tuku. A potom sa uložilo a zapečatilo ako zlatý poklad. A tiež zavárali ovocie v mede. Metóda taká stará, že ju používali už Rimania, no v stredoveku sa stala znakom prepichu aj nástroja na prežitie. A čo je na tom najfascinujúcejšie? Tieto metódy neboli len funkčné, menili chuť jedla. Údené mäso malo špecifickú arómu podľa dreva, ktoré sa použilo. Nakladaná zelenina bola kyslá, ostrá a nabitá chuťou. A fermentované jedlá, ako syr či kyslá kapusta, sa stali nielen trvanlivými, ale výživnejšími než pôvodné suroviny. Vitaj v dobe, kde sa jedlo muselo pripraviť na prežitie horšieho nepriateľa, než bol meč, a to času. A práve tu vstupuje na scénu jedna surovina, ktorá zmenila všetko. Soľ. Lacná, dostupná a predsa taká cenná, že za ňu kedysi platili aj žold, ale mohla jedlo zachrániť, aj zničiť. Ako to fungovalo? A prečo sa niektoré kusy mäsa dali jesť ešte po rokoch? Soľ. Dnes ju hádžeme do vody bez rozmýšľania, ale v stredoveku mala cenu zlata a moc spomaliť smrť, alebo ju urýchliť, ak si nevedel, ako s ňou zaobchádzať. Kým dnes máme soľ v každej kuchyni, v stredoveku bola tak cenná, že sa s ňou platilo vojakom žoldnierom. Bola všade prítomná, no zároveň vzácna. A najmä bola hlavným nástrojom pre uchovanie mäsa a rýb, nie kvôli chuti, ale preto, že soľ mala jednu magickú vlastnosť. Dokázala vysať z jedla vlhkosť a s ňou aj život baktériám. Každý kus mäsa, ktorý sa podarilo zachovať na zimu, každý deň bez hladu počas obliehania či neúrody, to všetko záviselo od toho, koľko soli si mal a ako si ju použil. V jednoduchších podmienkach sa mäso jednoducho zasypalo solou, veľkými kryštálmi, ktoré sa vtierali do jeho povrchu. Ale tí, čo chceli, aby jedlo vydržalo ešte dlhšie, vrstvili kúsky mäsa do sudov alebo nádob, medzi ktoré sa sypala hrubá vrstva suchej soli. Najdôležitejšie bolo, aby sa každý centimeter dostal do kontaktu so soľou. V chlade, ideálne v zime, sa tento proces spomalil, ale bol tým účinnejší. Keď sa to podarilo, výsledok mohol byť ohromujúci. Mäso, ktoré vydržalo celé roky, nie týždne, nie mesiace, ale roky. Rovnako sa soľou konzervovali aj ryby, ktoré sa kvôli svojej vlhkosti kazili ešte rýchlejšie než mäso. Soľ sa stala ich najspoľahlivejším strážcom a zároveň zbraňou proti hladomoru. Ale mäso nebola jediná potravina, ktorú sa v stredoveku snažili uchovať. Zelenina, ktorá bežne zhnie do niekoľkých dní, sa niekedy konzervovala v suchých vrstvách soli v keramických nádobách. No ešte častejšie sa soľ využívala ako základ pre vznik nálevov, slaných roztokov
do ktorých sa zelenina aj mäso nakladali na celé mesiace. Týmto technikám sa budeme venovať o chvíľu, pretože práve v nich sa skrýva ďalšia vrstva stredovekého kulinárskeho boja o prežitie. Samozrejme, všetko má svoju cenu. A cena soli sa neplatila len v minciach, ale aj v chuti. Keď prišiel čas pripraviť takéto uskladnené mäso, kuchár musel najprv niekoľkokrát vymieňať vodu, aby odstránil prebytok soli. Musel chodiť opakovane po čerstvú vodu, mäso namáčať, čakať. Ale aj tak úplne odstrániť soľ sa nedalo. Jedlá z konzervovaného mäsa boli extrémne slané. A práve tu sa rodila chuť stredovekej kuchyne, nie z korenín či exotických prísad, ale z potreby. Mnohé recepty boli vytvorené práve preto, aby túto soľnú chuť prekryli, vyvážili alebo dokonca využili vo svoj prospech. Ocot, sladké vína, silné bylinky, to všetko boli pokusy vyrovnať sa s jedlom, ktoré prežilo, ale už nikdy nechutilo ako čerstvé. Navyše, nie každá soľ bola rovnaká. Soľ z rôznych oblastí mala inú čistotu, štruktúru a dokonca aj farbu. Niektoré druhy soli, napríklad tie s obsahom dusičnanov, mali schopnosť zafarbiť mäso do červena, čo sa považovalo za príťažlivejšie než obvyklý sivastý odtieň. A aj keď tento objav prišiel až neskôr, základy tohto poznania sa formovali už v stredoveku. No soľ bola nielen uchovávateľ, ale aj sociálny indikátor. Bohatí si mohli dovoliť viac soli a lepšie nádoby na uskladnenie. Chudobní sa často spoliehali len na najzákladnejšie metódy. A čo sa pokazilo, muselo sa vyhodiť, alebo zjesť s rizikom. Soľ bola biela, ale nie vždy čistá. Bola liekom aj hrozbou a hoci jedlo ochránila pred časom, chuti neodpustila nič. Ale v niektorých prípadoch nestačila ani ona. Preto prišiel ďalší krok. Dym. Zbraň proti kazu, hmyzu, aj zime. A najmä vôňa, ktorá sa stala legendou. V dobe, keď nože hrdzaveli, mäso hnilo a muchy znamenali smrť, vznikol starý, jednoduchý trik. Dym. Nie na zahnanie duchov, ale na ochranu jedla. Dym. Nehmatateľný, prchavý a predsa takmer magický. V stredoveku to nebol iba vedľajší produkt ohňa. Bol to nástroj, štít. Zatiaľ, čo soľ z jedla vyťahovala vodu, dym robil niečo iné. Obalil ho neviditeľným plášťom, ktorý odpudzoval baktérie, plesne a predovšetkým hmyz. Údenie sa najčastejšie používalo na mäso a ryby, ktoré patrili k najrýchlejšie sa kaziacim potravinám. A preto aj k tým najcennejším. Ak sa mäso nepodarilo uchovať, mohol prísť hlad. A s ním choroby. A so smrťou bieda celej rodiny. Údenie preto nebola len technika, bola to záchrana. Ako to vyzeralo v praxi? Mäso sa najprv nakrájalo na tenké, chudé pásy, aby sa dym a sušenie dostali čo najhlbšie. Potom sa často krátko namočilo do slaného roztoku, aby sa znížila vlhkosť a pomohla dezinfekcia. A nakoniec sa vešalo na tlejúci oheň, nie do plameňov, ale do dymu, kde mohlo visieť celé dni alebo dokonca týždne. Teplota bola kľúčová. Ak bola príliš vysoká, mäso sa uvarilo. Ak príliš nízka, nepresušilo sa a mohlo zhniť. Preto sa údenie najčastejšie robilo v špeciálnych prístrežkoch, dymových komorách, kde sa dalo lepšie regulovať prúdenie vzduchu aj intenzita ohňa. Zvláštnu úlohu zohrával typ dreva. Každý región mal svoj špecifický les a tým aj inú arómu dymu. Dúb, buk, jelša, ovocné stromy. Každý dodával mäsu iný odtieň chuti. Niektoré dreviny, ako napríklad borievka či jabloň, boli obzvlášť cenené pre svoj sladkastý tón. Iné boli tvrdšie, zemitejšie. A tak vznikali regionálne špeciality, ktoré si ľudia pamätali po celé generácie. Nie podľa receptu, ale podľa vône dymu, ktorá sa vrila do mäsa aj do pamäti. Vo vlhkých oblastiach bolo údenie ešte dôležitejšie. Tam, kde soľ nestíhala usušiť mäso dosť rýchlo, dym pomáhal zakonzervovať jeho povrch a zabránil plesňam, ktoré by ho zničili. V kombinácii so sušením a solením vytváral údený produkt, ktorý mohol vydržať celé mesiace a občas aj dlhšie. Ryby,
najmä lososy a slede, sa údili takmer výlučne. Ich rýchlosť kazenia bola známa a tak sa čerstvé ryby často spracovávali do pár hodín po výlove. V pobrežných oblastiach vznikali celé komunity remeselníkov, ktorí ovládali umenie údenia do detailu. Vedeli ako dlho, akou teplotou, s akým drevom. Ale údenie malo ešte jeden vedľajší efekt – chuť. Mäso, ktoré prešlo cez oheň, získalo temnú, hlbokú arómu. To nebola len konzervácia, to bola identita. Pre mnohých ľudí bolo to údené mäso najlepšie, čo počas zimy jedli, často ako prídavok do polievok, kaší alebo len s chlebom. Dym chránil, dym ochucoval, dym spájal rodiny pri ohnisku. A keď dym nestačil, vtedy prichádzal ďalší krok – ocot, solný nálev, kyslé riešenia. V ďalšej časti videa sa pozrieme na umenie stredovekého nakladania jedál. Zavrieš zeleninu do nádoby, zaleješ ju octom, pridáš bylinky a korenie a čakáš. Nie dni, niekedy celé týždne. A potom ju zješ. Kyslú, štipľavú, nezvyčajnú, ale živú a stále jedlu. V stredoveku nebolo nič samozrejme. Ani to, že kapusta ostane kapustou, keď príde zima. A preto ľudia začali nakladať. Nie z rozmaru, ale preto, že to bola jedna z mála ciest, ako si zachovať úrodu aj po tom, čo listy opadli a pôda zamrzla. Nakladanie patrilo medzi najbežnejšie, no zároveň najprekvapivejšie metódy konzervácie potravín. Ako to fungovalo? Základom bol slaný roztok, takzvaný nálev, niekedy doplnený octom alebo inou kyslou tekutinou. Zelenina od kapusty cez uhorky po cibulu sa umyla, nakrájala alebo nechala celá a vložila do nádoby, najčastejšie hlinenej alebo sklenenej. Nádoba sa zaliala slanou vodou, v lepšom prípade okyslenou veriusom, šťava z nezrelého hrozna, octom alebo po 12. storočí dokonca citrónovou šťavou, ak bola dostupná. A potom sa čakalo. Niekoľko dní, týždňov, niekedy aj mesiacov. Počas tejto doby sa potravina nielen zachovala, zmenila sa. Začala fermentovať, prijímala chute byliniek a korenín. A hlavne zbavila sa baktérií, ktoré by ju inak zničili. Najjednoduchšie nálevy obsahovali len soľ, vodu a niekoľko byliniek, napríklad tymian, kôpor či horčicu. Ale v bohatších domácnostiach sa objavovali aj nálevy so škoricou, klinčekmi, cesnakom a dokonca medom. Niektoré jedlá sa pred nakladaním aj predvarili, najmä ak išlo o tvrdšie druhy zeleniny alebo ovocia. Iné sa nakladali surové a nechávali pracovať dlhšie. Keď bol proces hotový, výsledná zmes sa uložila do nádoby. Často sa uzavrela voskom alebo mastnou vrstvou a skladovala sa v chlade, najčastejšie v pivnici. Nakladanie bolo praktické, ale tiež chuťovo výrazné. Pre dnešný jazyk možno až príliš. Chuť bola ostrá, kyslá, štipľavá a pre mnohých ľudí v stredoveku bola osviežujúca kontrastom k slanému údenému mäsu, kašiam alebo chlebu. Vďaka tomu si nakladané potraviny našli svoje miesto nielen v roľníckej kuchyni, ale aj na šľachtických stoloch. A čo všetko sa nakladalo? Takmer všetko. Zelenina bola najčastejšia, no nálevom sa nevyhli ani niektoré druhy ovocia, napríklad slivky, hrušky alebo figy. Občas sa nakladalo aj mäso, surové alebo varené, predĺžené octovým kúpeľom. A najzaujímavejšie? Nakladanie nemalo len praktickú funkciu, malo aj chuťovú a rituálnu. Niektoré recepty sa dedili z generácie na generáciu. Nie kvôli trvanlivosti, ale kvôli tej zvláštnej, kyslej chuti, ktorú si ľudia spájali s detstvom, sviatkami či zimou. Kde nebolo chladno, pomohla kyslosť. Kde nebol med, prišiel ocot. A kde nebolo mäso, nakladalo sa ovocie. Ale nie všetko sa dalo zaliať. Niečo sa muselo vysušiť. A tam vstupuje na scénu najstaršia technika zo všetkých – sušenie. Slnko pálilo, vietor vial a človek pozoroval. To, čo ostane suché, sa nepokazí. A to, čo nevyschne, zhnie. Tak vznikol najstarší spôsob konzervácie jedla v dejinách ľudstva. Ešte predtým, než existoval oheň. Predtým, než niekto objavil sôľ. Dokonca predtým, ako človek staval domy, už vtedy vedel, že suché jedlo prežije.
A v stredoveku tento pradávny poznatok povýšili na každodennú záchranu života. Sušenie sa stalo kľúčovou metódou pre každú domácnosť, každé hospodárstvo, každý kláštor. Bolo lacné, prirodzené a účinné, ale zároveň vyžadovalo skúsenosť a trpezlivosť. Lebo v Európe nebolo všade rovnaké podnebie. Niekde svietilo slnko dostatočne, inde ho museli nahradiť prístrežky, podkrovia alebo dokonca špeciálne sušiarne, tzv. Still houses. Čo všetko sa sušilo? Prakticky čokoľvek. Obilie, ako raž či pšenica, sa sušilo na slnku alebo na povalách, než sa uložilo do sípok. Ovocie, ako jablká, hrušky či slivky, sa krájalo na plátky a kládlo na drevené rošty. Bylinky viseli v zväzkoch pod strechou. A dokonca aj mäso, krájané na tenké pásiky, často poľahky nasolené, sa nechávalo schnúť na vetre alebo v krytých stavbách, ktoré chránili pred dažďom a muchami. V niektorých krajinách sa museli vynájsť inak. V Škandinávii, kde zima trvá mesiace a slnko v zime takmer nesvieti, sa využívala iná sila prírody – mráz. Tam sa ryby, najmä tresky, vyčistili, odrezali sa im hlavy a zavesili sa na otvorenom vzduchu, kde zamrzli a zároveň vyschli. Tak vznikol legendárny stockfish, tvrdý ako kameň, ale skladovateľný dlhé mesiace. Sušené jedlo nebolo chutné, bolo tvrdé, gumovité, často bez arómy, ale bolo bezpečné. A ak sa v správny čas namočilo, povarilo alebo skombinovalo s niečím čerstvým, mohlo opäť poslúžiť ako výživné jedlo. Pre niektoré plodiny, ako ovocie, malo sušenie aj chuťový efekt. Koncentrovalo cukor. A tak sa napríklad sušené slivky či figy stali aj delikatesou, nie len zásobou. V oblastiach bez dostatku slnka vznikli sušiarne s otvoreným ohňom alebo horúcimi kameňmi, kde sa dalo sušiť aj počas daždivých dní. Niekedy to boli samostatné malé stavby, inokedy súčasť väčších hospodárskych dvorov alebo kláštorných komplexov. Sušenie však bolo viac než len technika. Bola to aj rituálna činnosť, často viazaná na obdobie po zbere. Celé rodiny sa podieľali na krájaní, viazaní a zavesovaní. A sušené zásoby sa ukladali s rešpektom, lebo znamenali, že zima bude menej krutá. Tam, kde sa už nedalo variť, kde nebolo ľadu, kde sa kazilo všetko, sušenie prežilo, lebo jedlo bez vody je jedlo bez smrti. Ale niekedy nešlo o sušenie, ani o soľ, ani o dym. Niekedy išlo o tuk, horúci, roztopený, mastný tuk a mäso, ktoré sa v ňom utopilo. Predstav si mäso. Mastné, pomaly varené celé hodiny. Potom zaliate do hrubej vrstvy stuhnutého tuku, zapečatené, skryté, až kým nepríde hlad. A vtedy prežiješ. To nie je moderný delikates, to je stredoveký konfit a bol smrteľne dôležitý. V čase, keď väčšina ľudí sušila, solila alebo nakladala potraviny, existoval aj iný spôsob, oveľa náročnejší, luxusný, ale účinný. Spôsob, ktorý si vyžadoval prístup k ohňu, tuku a trpezlivosti. Tento spôsob sa volal konfit. Dnes si pod týmto slovom predstavíme francúzsku kačicu, elegantne podávanú na porceláne. Ale v stredoveku bol konfit záchranou pred hladom, najmä pre tých, ktorí si mohli dovoliť mäso a mali kde uskladniť veľa tuku. Ako to fungovalo? Najčastejšie sa používalo kačacie alebo husacie mäso pre svoju vyššiu tučnosť. Kusy mäsa sa najprv posolili, niekedy aj niekoľko dní, aby sa znížila vlhkosť. Potom sa veľmi pomaly varili vo vlastnom tuku, nie vriac, ale takmer na hranici varu. Tento proces mohol trvať celé hodiny. Cieľ bol jediný. Mäso zmäknúť tak, že sa bude dať trhať prstami, ale zostane celé a šťavnaté. Po dlhom varení sa mäso nechalo vychladnúť v tom istom tuku, v ktorom sa varilo. Tuk sa usadil na vrchu a vytvoril nepriedušnú vrstvu, ktorá oddelila mäso od vzduchu a baktérií. A tak vznikla prirodzená konzerva, sterilné prostredie, v ktorom mäso vydržalo celé mesiace, ak bolo skladované v chlade. Toto nebola technika pre každého. Vyžadovala veľa tuku, čo znamenalo veľa zvierat. Vyžadovala čas a oheň, ktoré neboli samozrejmosťou. A predovšetkým nádoby, ktoré udržali tuk v bezpečí, najčastejšie hlinené alebo keramické hrnce.
Preto bol konfit považovaný za spôsob uchovávania jedla pre šľachtu, kláštory alebo bohatých sedliakov. Ale tam, kde sa robil, zachraňoval životy. Konfit nebol sladký ani kyslý, bol hutný, tichý, mastný. A keď ho po mesiacoch vytiahli a pomaly ohriali, vôňa naplnila miestnosť. Niektorí tvrdili, že konfit je chutnejší po týždňoch, než čerstvý po zabíjačke. Mäso sa preležalo, nasiaklo vlastnou šťavou a tuk mu dodal neuveriteľnú jemnosť. Ale čo je fascinujúce, táto technika nebola obmedzená len na hydinu. V niektorých prípadoch sa takto konzervovalo aj bravčové alebo králičie mäso. A výnimočne dokonca aj ryby, hoci tam bola trvanlivosť kratšia. Tam, kde soľ vysušovala, konfit mäso zachoval živé. Mäkké, výživné, pripravené. Skryté pod pokrievkou tuku čakalo na deň, keď bude treba prežiť. A keď už chýbalo mäso, stále tu bolo niečo, čo sa dalo uchovať ešte jednoduchšie. Sladké, voňavé, ovocné a úplne prirodzené. Med. Leje sa pomaly, leskne sa ako zlato. Ale v stredoveku to nebol len luxus. Bol to konzervant. A niekedy posledná nádej, ako zachovať to, čo bolo sladké, živé a vzácne. Ovocie utopené v mede prežilo zimu a v niektorých prípadoch aj vojnu. Kým soľ bola biela a tvrdá, med bol zlatý a tekutý. A zatiaľ čo soľ zabíjala vlhkosť, med ju objímal a zároveň potlačil baktérie ešte účinnejšie. Med bol prírodné antibiotikum, výživný, sladký a hlavne schopný uchovať jedlo celé mesiace, niekedy až roky, ak bol dobre uzavretý a skladovaný v chlade. Stredoveké konzervovanie v mede nebolo bežné. Bolo výsadou tých, ktorí mali prístup k úlom, alebo si mohli dovoliť kúpiť med od včelárov. Ale tam, kde ho mali, stal sa doslova záchrannou tekutinou. Najčastejšie sa v mede uchovávalo ovocie, figy, hrušky, jablká, ale aj hrozno alebo slivky. Plody sa umyli, vysušili, niekedy aj mierne predvarili a potom sa celé vložili do hlinených alebo sklenených nádob. Zaliali sa hustým, surovým medom tak, aby ich úplne pokryl. Bez kontaktu so vzduchom med zablokoval mikroorganizmy a plody si zachovali svoju štruktúru aj chuť. Ale med nebol len ochrana, bol aj transformácia. Ovocie sa po týždňoch či mesiacoch stávalo priesvitným, takmer skleneným. Chuť sa prehlbovala, šťavy sa premiešali s medom a vytvorili sirup, ktorý sa dal použiť aj samostatne. Vznikali tak pochúťky, ktoré mali sladkosť, hustotu aj arómu, bez potreby cukru, ktorý bol v tom čase extrémne drahou raritou. A hoci to znie ako dezert pre šľachtu, medové konzervovanie bolo niekedy aj poslednou záchranou, keď chýbala soľ, keď nebolo možné sušiť, keď prišiel daždivý rok. Aj mäso sa výnimočne uchovávalo v mede, najmä menšie kúsky hydiny alebo ryby, ktoré boli najskôr uvarené, osolené a potom zaliate. Chuť bola zvláštna, kombinácia sladkého a slaného, ale mäso vydržalo a to bolo dôležitejšie než kulinársky zážitok. V regiónoch, kde sa neskôr objavil cukor, predovšetkým potom, ako sa dostal do Európy cez obchod so Stredným východom a neskôr kolónie, sa začali niektoré recepty nahrádzať sladkým sirupom z cukrovej trstiny. Ale až do neskorého novoveku bol med hlavnou sladkou surovinou celej Európy. A jeho využitie nebolo len o chuti, bolo o prežití. Niektoré kuchárske knihy z obdobia neskorého stredoveku a renesancie dokonca opisujú spôsoby, ako v mede konzervovať aj kvety, bylinky a dokonca orechy. Výsledkom boli sladké pasty a masy, ktoré slúžili ako liečivo aj dezert. A to všetko bez potreby chladničky. Keď bola úroda slabá, keď mäso chýbalo, alebo keď bolo treba uchovať sladké spomienky na leto, med ich uchoval. A dodnes sa k ním vraciame v podobe sušeného ovocia, medovníkov a sliviek v mede. Ale nie všetko, čo kvazilo, hnilo. Niečo sa menilo na niečo nové, výživnejšie, bohatšie a niekedy dokonca silne opojné. Predstav si jedlo, ktoré sa nekazí, ale mení. Mení farbu, vôňu, chuť a niekedy aj svoj účinok na telo. Na prvý pohľad hniloba, na ten druhý zázrak, fermentácia.
Jeden z najväčších paradoxov stredovekej kuchyne. Všetky doterajšie techniky, sušenie, solenie, údenie či nakladanie, boli o tom, ako spomaliť čas. Ako zabrániť tomu, aby sa jedlo pokazilo. Fermentácia bola opak. Ona sa jedla nedesila, že sa mení. Práve naopak, využívala túto premenu. Fermentácia nebola vynález, bola objav. Jedného dňa si ľudia všimli, že víno sa zhrozna nerodí v pohári, ale zmenou, kvasením. Že mlieko vie zmeniť konzistenciu a premeniť sa na syr. Že kapusta, keď ju zatlačíš, pustí šťavu a počase začne peniť, kysnúť a vydrží. Všetko to bolo živé, dychtiace a výživné. V stredoveku bola fermentácia bežnou súčasťou života a nie len kvôli jedlu. Bola spojená s nápojmi, každodennou hygienou, dokonca aj medicínou, ale predovšetkým so zachovaním jedla cez zimné mesiace alebo dlhé cesty. Najrozšírenejším fermentovaným produktom bol alkohol, víno z hrozna, pivo z obilia, medovina z medu, mušt zo sladkých jabôk a v Anglicku a u Germánov perry z hrušiek. Toto neboli len nápoje na oslavy, boli bezpečnejšie než voda, ktorá často obsahovala choroboplodné zárodky. Fermentované nápoje boli stabilné, trvanlivé a dokonca výživné. Ďalším produktom fermentácie bol syr. V stredovekej Európe sa najčastejšie vyrábal z ovčieho a kozieho mlieka, pretože tieto zvieratá boli dostupnejšie než kravy. Mlieko sa nechalo zraziť, niekedy pomocou syridla zo žalúdka mladých zvierat, inokedy cez prirodzené kysnutie. Vzniknutá hmota sa lisovala, sušila, solila a nechala dozrieť. Niektoré syry sa jedli čerstvé, iné sa nechávali zrieť celé mesiace, niekedy roky. Fermentácia však nebola len o mlieku a alkohole. Kapusta bola kyslá nie preto, že by ju niekto zalieval octom, ale preto, že sa nechala kvasiť vo vlastnej šťave, bez pridaných látok. Len so soľou, časom a prirodzeným mikrobiologickým procesom. A výsledok? Kyslá kapusta vydržala celú zimu a bola bohatá na vitamíny, najmä vitamín C. Preto ju jedli moreplavci, vojaci aj chudobní roľníci. Nie len kvôli chuti, ale aby prežili bez skorbutu. A to je zaujímavé. Niektoré fermentované potraviny boli výživnejšie než pôvodné suroviny. Prirodzené baktérie a kvasinky vytvárali vitamíny, menili štruktúru potravín a robili ich stráviteľnejšími. Čo začalo ako kazenie, sa skončilo ako vylepšenie. Fermentácia bola stredoveký paradox, rozklad, ktorý zachraňoval, hniloba, ktorá liečila, alkohol, ktorý očistil. A keď ani fermentácia nestačila a slnko nesvietilo, nastúpilo to posledné – ľad. Ticho, chlad a pivnica plná tmy. V čase, keď neexistovali chladničky, bol chlad výsadov. A ľad to nebolo len zmrznuté skupenstvo vody. Bola to strategická surovina. A niekedy aj moc. V stredoveku bol chlad zbraňou bohatých. A pivnica chrámom jedla. Európa v stredoveku nebola zamrznutá pustatina. Napriek predstave drsných zím a temných lesov, väčšina európskeho kontinentu mala mierne až teplé podnebie. Najmä počas tzv. Stredovekého teplého obdobia, ktoré trvalo približne od 9. do 14. storočia. A to znamenalo jediné. Chlad bol obmedzený a ľad ešte vzácnejší. Ale kde bol, tam sa využil. V severných regiónoch Škandinávia, Alpy, Pobaltie bolo možné využiť prirodzený mráz. Ľudia tam v zime uskladňovali mäso a ryby priamo v snehu alebo na mraze, bez potreby stavieb. Ale ďalej na juh, tam sa museli spoľahnúť na ľad z jazier a riek, ktorý sa v zime narezal, vytiahol a uskladnil do špeciálnych miestností. Tieto miestnosti sa nazývali ľadové komory alebo ľadovne. Boli to hlboké podzemné priestory, vystlané slamou, štrkom, prípadne izolované kameňom. Ľad sa do nich nanosil v blokoch, po vrstvách a zalial vodou, aby sa spojil a vydržal tak čo najdlhšie. Ak boli dobre postavené a správne zatienené, mohli uchovať chlad aj niekoľko mesiacov, často až do neskorého leta. To však nebolo jednoduché. Zohnať ľad, vyrezať ho, prepraviť, skladovať, to všetko vyžadovalo ľudí, zdroje a organizáciu. Preto boli ľadovne výsadou panstiev, kláštorov
veľkých hospodárskych dvorov. Bežný človek mal iba pivnicu, ale aj tá bola zázrak. Pivnice boli najdôležitejšou miestnosťou v každom dome. Boli hlboké, tmavé, vlhké a chladné. A práve v nich sa uchovávalo takmer všetko, čo prežilo iné formy konzervácie. Niektoré pivnice boli tak premyslené, že mali viacero úrovní. Horné na veci každodennej spotreby, spodné na tie najcennejšie. Tma, ticho a konštantný chlad v nich zabezpečovali, že sa jedlo nepokazilo. Dodnes sa mnohé z týchto pivníc zachovali a ich funkcia ostala rovnaká. Pre bohatých sa časom objavili aj špeciálne ľadové domy, malé budovy, často pri jazere alebo potoku, ktoré slúžili výhradne na skladovanie ľadu. Ich výstavba však bola drahá a ich údržba ešte náročnejšia. Ľad sa musel každoročne doplňať, miestnosť čistiť a zamedziť vniknutiu tepla. Chlad tak nebol samozrejmosťou. Bol energeticky náročný, vyžadoval infraštruktúru a fungoval len v kombinácii s inými technikami. Bol to posledný článok v reťazci ochrany pred skazou. Chlad bol ticho, soľ bola sila, dym bol ochrana, med bol sladkosť a fermentácia pohyb. Ale všetky tieto techniky spája jedno – túžba prežiť. A práve v tom sa z uchovávania jedla stal kultúrny odkaz. Dnes máme mrazničky, sterilizátory, vákuové baličky. Jedlo vydrží týždne bez námahy. A predsa ešte stále sušíme, ešte stále údime, ešte stále nakladáme uhorky a robíme kyslú kapustu. Prečo? Pretože niektoré veci prežili nie vďaka technológii, ale vďaka zvyku a pamäti. Keď sa pozrieme späť na všetky stredoveké techniky uchovávania jedla, sušenie, solenie, údenie, fermentovanie, konzervovanie v mede či tuku, môže sa nám zdať, že ide o minulosť, ktorá patrí do učebníc dejepisu. Ale nie je to tak. Tieto techniky prežili a používame ich dodnes. Nie preto, že by sme museli, ale preto, že chceme. Nie z nutnosti, ale z tradície, z chuti, z rešpektu. Kyslá kapusta dnes nie je jediným spôsobom, ako uchovať zeleninu, ale napriek tomu ju každý pozná, každý ju už jedol. A v mnohých rodinách sa každú jeseň ešte stále šliape v sudoch. Prečo? Pretože je to rituál. Pretože to robila stará mama a jej mama pred ňou. Pretože v tom je pamäť generácií. To isté platí pre údené mäso. Nie je to najefektívnejší spôsob konzervácie. Ale kto by si nevybral šunku z domáceho údenia pred sterilne zabaleným plátkom z obchodu? Tá vôňa, tá farba, tá chuť. To všetko je dôkaz, že niektoré metódy sa stali súčasťou kultúrnej identity, nie len technikou. A dokonca aj dnes, keď si môžeme kúpiť džem v supermarkete za pár eur, stále sa varí domáci lekvár. Stále sa plnia poháre, sterilizujú, otáčajú viečka. A keď sa otvorí v januári, cítiš v ňom leto, slivky, záhradu, to je pamäť, zavretá v skle. Niektorí historici tvrdia, že konzervovanie jedla nebolo len o prežití. Bolo o spoločnej práci, o zdieľaní, o udržiavaní poriadku vo svete, kde chaos číhal na každom rohu, v podobe zimy, vojny, neúrody. A práve preto sa tieto techniky stali súčasťou sviatkov, zvykov, kuchýň, aj národných identít. Dnes sú ľudia, ktorí sa k týmto technikám vracajú. Nie preto, že musia, ale preto, že v nich nachádzajú zmysel, pokoru a spojenie s niečím hlbokým. Presne tak, ako kedysi. Uchovávanie jedla bolo niekedy poslednou nádejou, niekedy luxusom, niekedy tradíciou, ale vždy to bolo viac než len kuchyňa. Bol to boj s časom, s prírodou, so smrťou. A hoci sa menili nástroje, chuť, podmienky, ten boj trvá dodnes. Len dnes ho voláme inak. Voláme ho pamäť.